Takže ahoj, vítame vás do ďalšieho videa. Takže máme tu teda každá Actimel, teda challenge, Noel. Actimel. Kukuricu. A potom také 5 kouzelných prček. Také čokoládové nejaké. Tam ešte 2 lyžičky. OK. No, takže challenge je, že dáme si lyžičku kukurice, a keď to nie je nejaký veľký challenge, tak začni. Naber si. Hej. Je dobrá? No, ja milujem kukuricu. Ja mám to výborné. Bongule, god, zlatá kukurica. Zlatá kukurica, máme zlato v sebe. Výborné. Neuveriteľné. Dobre, tak si to rozložíme. A potom ideme ešte ísť. OK. A teraz, ako to bude challenge? Nemali sme mlieko, takže mám takýto jahodový Actimel. No. A ako vidíte, nemáme tu žiadne poráre, takže to budeme piť z toho. Si kouzelná počko. Víš, ako to otvoríš? Daj mi to! Ježiš, ty si strašná. Tak to je moje. Sú dve. Aha. Dobre? Ňam, kukurička. A to, že si dáme iba lyžičku. Som mu prehovarila, že dáme si aspoň jednu lyžičku. Takže. Pomôžeš mi, please? Díky. A z ktorej strany to budeš ty? Ja už... Počkaj, ja to viem takto. Takto. Takže takto to nejak vyzerá. Tak môžem teraz. Mne by extra to nechutí. Jako to kyslé. Nie. Neradím vám to robiť. Ale viete, čo je lepšie? Kukurička. Počkej, ktorá lyžička je moja? Počkaj. Ale toto je dobrá. Ale mi tá kukurica moc nechutí. Ani ne. Ale ja aj to je dobrá. Tak. Každá poližička je toto pripomína, takú celú chuť. Tak začni. Jahoda a čokoláda a mlieko. Mne to pripadá jak nejaká jahodová milka čokoláda, také podobné. Tak, mohlo to byť lepšie, ale nie je to zlé. Stúdi ma z toho mozog. Myslím, že na toto budeme potrebovať ešte jeden Actimel. Vypijeme Actimel. Skúsme to zo Sprite. Nikde. Chápete, že ona chce dať toto zo Spriteom? Ne. Už mi to chutí. Ja tam cítim normálne iba ten Actimel. No to už na vypite. Ako vidíte, ja fajčím. Dobrý nápad. Tak to bolo kyslé. Ďalšia Actimel. Aj mne to... Zober dva, aj pre mňa, aj pre teba jedna. Iba dve zober. Zober jedno pre mňa, jedno.
Bo tak toto, čo máme s týmto robiť? Trochu mám. Ježiš, ty čo je? Ja som to chcela ukázať divákom, ty je na potom. Tak ja ukážem kukurička. Keď prídem domov, vie čo pozriem do svojej kukuričky. Čo? Už ideme. Kam? Do maminovu. Moja mamina to ešte není. Kukurička! Teraz to je iná chuť. Fakt iná. Tak máš to isté. Dám takú jednu. Takže, keď neviete, čo zdať na večeru. Takže, pred večerou si kúpte kukuričku, jahodový aktimátor. A môžete. Radíme vám to. Vidíte, môj prst na vás jasne ukazuje. Tak buď tam skončí. Tak. Uni! Ty dešica je. Moja. Studené. Studené. Skús to s tou kukuricou. Tak som to tak mala. Ale okej. Toľko jednu? Áno. Okej. Všetky zjem a nechám si jednu. Nie. Ňam, ňam, ňam. Počujete vypres mojej hlavy. Toto dám na YouTube. Ňam. Fuj. Máte toto ochutnávka večere. Dáme kukuričku. Ja to z toho asi pogrziam. A to už ona, táto naša Mila bola na večku. Lebo ju asi bolelo brucho. Ja som bola na malej. Ale môžem potom chodím domov. Toto je ochutnávka večera. Ňam. Tak výborné. Takže ešte raz, čo potrebujete? Kukuričku. Jahodový aktimátor. Čoko. Ježiš, ja budem potrebovať asi ešte treky. Ja aj štvrtý. Viete, to chce? Také veď. Ale... Počkaj, budeme mať za tvojej maminy. Moja mamina. Poslednú si dáme. Posledná. A bude mi vúčať. Ale poď, necháš to. Dívajte, koľko čo tu zostalo. Videli ste, koľko tam toho bolo veľa? Tak, nevideli. A proste bolo to skoro celé plné. No, ale už mi to tak nechutí. Kde bola? Kde bola? Prepaň nosom. Čakaj, je? Niekde som ju strecila. Tak, to je lepšie. Už som nič nemám, ale nevadí.
Nevidím. Tu nevidím. A teraz uvidíte. Presne do hodiniek. Takže ako vidíte, 1,9 deleno 22,1. Toto je moje. Už to ma nevnímam. Ešte že som to z toho nedobila. Tak to je fuj. Keby náhodou. Tak... Keby začo. Keby ste sa pýtali a dávali to do komentárov, prečo som taká šibnutá aj s touto tu. Tak ja som skydla z hradu, ale neviem skade skydla. Ja už som vtedy bola zbláznená. Blázne. Ja som sa na toho jej. Ja som myslela, že to je moja. No a ja som opravila. Ona potom zobrala svoje. Zobrala moje tam ten telefón. No tak, ja som spadla z hradu, bola som predtým už trošku hlúpa. A teraz som už viac. A ty si skade spadla, Mojka? No, ja som spadla z dvoch. Na kameru iba. Ja chcem kukuričku. Zdechni! Ja chcem kukuričku. Je tu náš šampión. Akože šampión, viete, jedlo. Jedlo šampión. Koľko to má?